Máme sa na tretí zápas dnešného večera pod pravidlami Muay Thai 3 minúty vo váhe do 67 kg. V modrom rohu zástupca Power Gym Zvolen pod trénerom Richardom Šválikom Jozef Hubáček. Jeho súperom bude v červenom rohu stojaci zástupca domáceho Boxing Team Dubnica. Privítajte spolu so mnou Mateja Buriana. Zakombinuj, Jožo. 2-3 údery. Tak, to je ona. Poďa. A ešte raz toto isté, hej. Poď pekne zakombinuj. 35 sekúnd. Poď sa zatlač, poď teraz si ho zatlač. To je ona. Super, a poď, to je ono, pracuj s tými nohami. To je ona, poď. Pekne, vyskaj sa. 20 sekúnd. Super, 20 sekúnd. To je ona. Nieko do rohu, poď vonka, to je ono, kruh, predná, poď ten prednú, okuj si to, to je ona, nice one, poďa, dýkaj, Jozef, to je ona, vždycky kontru do nohu, super. Nice one. Je to dobré, on treba ešte viac zakombinovať, no? A poď, stred ringu a ideš. A super. Začínaj to ľavou. Poď, Jožko, hore! Hore, Jožko! Hore! Hore ruky a pokračuje. To je ono, poď, zakombinuj pod tými nohami. Pod tými nohami. Pekný rounding. To je ona. Im trošku do hlavu. Teraz musíš začovať tempo. Poď. Teraz musíš pridať. Tak, to je ona. Super, to je ono, Jožko. Poď a začni, tak. Dýkaj, nadých a toto isté. Stred ringu ideš, začínaj. Nádych a poď, a začni, tak! Hore ruky, poď! Poď!
Začni, začni. Neočíkaj. Noha za tým noha, musíš noha. Musíš noha. Poď a začni. To je ona, poď, to je ona, super. Poď teraz sa, trošku si ho zatlač, poď. Trošku si ho zatlač, to je ako koleno. Poď, začni. Poď, Jožo, začínaj. To je ona, poď tie nohy, to je ona. Hej, poď tie nohy, poď ešte, kop do ňo, čo to dá. Nečakaj. Hej, to je ona. A znova, ruky hore, Jožo, poď. Hej, a poď cez tým, poď na nohu, nabíj si do tej zadnej nohy. Poď, nabíj si do tej zadnej nohy. Poď, nenehaj ho robiť. Poďme, už mu padajú ruky. Tak, to je ono, nenehaj ho robiť, to je ono. A poď ešte na kombinu. Tempo, To je ona. posledných sekúnd, poď, Jožo. To je ona. A ešte raz. Čisté. Hajď! Stop! Dýchaj. A od začiatku, poď Jožo. Poďme, nečakaj tam. Tá, to je ona. To je ono. Pozor na tie plaváky, poď tu pesťou, poď. Poď, trošku začni. Začni, Jožo, začni. Kopem, poď. Kopem. To je ona, super. Super, a poď začni. Poď, a zavri to nohou. Jožo, zavri to nohou, nevládze, poď. To je ona, super. A znova, a zavri to nohou. 30 sekúnd za teba, poď. To je ono. A poď do ňo, to je ono. Tlač, Jožo. A poď do ňo, a teraz do ňo. Teraz, Jožo, nepúšťaj ho, to je ono. Hore ruky. Ruky hore. Posledná minúta. Poďme. A zatlaci ho. A to je ono, a lakej. Poď. Stop! Daj! Svietlo! Poskáč. Nechaj to. Jožo, posledná minúta. Teraz zatlaci, jo. Poď, to bude malé. Daj! Hajď! A poď teraz si ho zatlač. Nečakaj. Poď. Poď tie nohy. To je ona. Hajde, na pokračuje, nestoj. To je ona. Super, poď na srdca. To je ona. Trafil si. To je ona. A poď ešte, tlač. To je ona. Poď, hlava hore. 35 sekúnd. Zaber teraz, Južu. Zaber. Neustupuj. Poď teraz do ňou. Poď a zatlač ho. Neustupuj. Poď, pokračuj. Teraz, zaber, Jožo. Zaber. Poď, Horevka. Poď, Jožo, stávaj. Stop! Hej! Dýchaj. Poď ešte, poď. Nedávaj to. Nedávaj to. Poď, Jožo, poď. Posledných 15 sekúnd. Poď a teraz zaber, Jožo. Zaber, to je ona. Poď a zaber. Poď, neustupuj. Poď. V treťom zápase dnešného večera vyhráva 3-0 na body Roh Červený.